Dobrý večer vám prajem. Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na Handlovskom rybníku. Vítam vás v mene Handlovčanov Handlovského slušného klubu. Trošku vám poviem okolo nášho klubu, aký je momentálny stav v Handlovskom slušného klube. Takže máme 16 členov. Okrem členov a členskej základne do klubu nám chodia aj sympatizanti klubu a takisto aj rodinní príslušníci. Ja by som povedal malým komorným klubom, vzhľadom na počet obyvateľov, Handlova má 17 000 obyvateľov, mohlo by to byť aj lepšie, ale chcel by som povedať o našom klube to, že náš klub som nie ja, náš klub nie je podpredseda, náš klub to sme my všetci, hej. No tak, každý má zásluhu na tom, že tento náš klub ako funguje, hej. Samozrejme, že nebudem spomínať všetky aktivity, všetky turistiky, lebo to by sme tu boli dlho. Začiatkom prázdnin náš klub organizoval celoslovenský výstup na Bralovú skalu. Bola to celoslovenská akcia, robilo sa to pod záštitou Askasu. 90 ľudí tam z celého Slovenska. Pálko, kde si? Pálko ich povodil. Pálko je náš vodca. Veľmi mu ďakujem, lebo pozná to tu okolie, pozná tieto hory naše pekné okolo Handlovej, takže športových hier v Medzilaborcách. Tam sme sa aj umiestnili, v mnohej bale sme boli na druhom mieste. Podotýkam, že zo štyroch družstiev nehrali dve družstva mnohej bale, takže celkom pekné umiestnenie. Thank you.
nás nemá nikto. Šťastnú cestu domov, blíži sa nám 10. hodina. Máme to tu do 10. tak nebudeme to naťahovať. Ešte raz veľká vďaka. Radi sme vás u nás videli a keby sme sa tu takto v zdraví zišli aj na budúci rok. Ďakujem pekne všetkým za účasť. Ďakujem vám, priatelia.